Pred 3 týždňami sme začali prípravu na nový súťažný ročník Extraligy v hádzanej. Družstvo opustil Ernest Masaryk, odišiel do Rakúska. Jakub Cibere, brankár, odišiel do Košíc. Z Hlohovca sa vrátili brankár Laco Rafael a Peter Vlčko. Dnešný prípravný zápas sme vlastne odohrali po plnom zaťažení, kedy sme 2 týždne sme dvojfázovo trénovali, tento týždeň 7-krát do týždňa, že bolo cítiť na chlapcoch únavu, ale nenastúpili sme na tento zápas kompletný, chýbal Bohuš Halgáš, Peťo Kopecký a Lukáš Klačanský, ale mohli sme vidieť našich mladých hráčov, dorastencov, odchovancov a plus jedného hráča z Lehoty pod Tačníkom, Šnírca, ktorý je túto sezónu na hosťovaní. Sú to mladí chlapci, budujeme manšaft najmä do budúcnosti, aby už starších hráčov pomaly nahradzali títo mladí naši odchovanci, ale chce to veľa času, veľa trpezlivosti, ale myslím, že za 3 roky ten výsledok sa určite dostaví.